Zastávka dole a bolo odštartované. Trochu problémy Amor so štartovým číslom 5, ale dostihy nám prebiehajú na vedúcej pozícii. Sú tie najmenšie podniky Kora a Megi, ktoré mali teda tú najvýhodnejšiu metu 300 metrov, ale dostáva sa nám dopredu aj Zuzka, ak dobre vidím. So štartovým číslom 3 Zuzka Natália Sitárová, to je ten modrý dres. Tálec Svála. Samozrejme predpísaným chodom je klus, preto sa aj dostihy volajú dostihy miniklusákov. Povzbuďte samozrejme účastníkov potleskov. Zuzka sa rozbehla a Svála si ako prvá cieľom, ale bohužiaľ teda predsválanie cieľom sa v klusáckých dostihoch určite neakceptuje. So štvorkou je tu Miňa, ale to je krásny ukážkový klus a s dvojkou Megi takisto krásne klusá pod Jurajom Rekeňom. Kora a Nelly Skladanová, takisto trochu tie chody nie sú v poriadku. No a na poslednom mieste Amor a Alžbeta Anteková. Potlesk aj pre Amora s Alžbetou.